OK, takže zdaraz ľudia, zdravím vás, ja Endragon už asi 505 krát. Už to točím, joj, neviem koľkýkrát a v tomto videu pôjde o tutoriál ako nainštalovať TeamSpeak, takže ako to spraviť, je to veľmi ľahké. Dáte iba download, pôjdete na túto stránku, vlastne na túto stránku, tam si kliknete na to download, čo som vám už ukazoval, dáte submit, dáte toto no thanks, lebo to sa vás pýta na také reklamy alebo na čo, neviem. A tu vám to vyhodí takú tabuľku, presne tu, tak kde, tu. Mám tu. Vy si to stiahnete, potom si to dáte na plochu, sem, takto, hoci kde, na plochu je sem, teda aj sem, aj sem, aj sem. No, proste si otvoríte. Otvorí sa vám potom toto, hej. Ja s tým mám ešte problém, lebo keď sa mi to otvorí, tak sa mi nahrávanie. Takže ja som si to otvoril už dopredu. Takže dáte next. Tu sú také podmienky blbosti. To som si neprečítal ani nič. Dobre. Tu máte, že install just for me. Inštalovať iba pre tento, ak máte viac používateľov v počítači, tak sa vás to spýta, že či chcete inštalovať iba pre tohto používateľa alebo pre celý počítač. Vy si môžete vybrať, ja to mám pre celý počítač. A tu si môžete nastaviť, že kde sa budú ukladať jednotlivé súbory. Tu mám v tom TeamSpeak Free Client. Takže dáte next. A toto neviem čo. Taká lokácia. Aha, to neviem. To neviem, o čo sa tu jedná. A toto sú pribali sa vám k tomu vlastne, k tomu sa vám nainštaluje taká blbosť. No nie, to je taká blbosť. Toto, presne, ja to už mám nainštalované, mne sa to nainštalovalo rovno k tomu TeamSpeaku. Že tu máte rovno video record, browse, a to vám ukazuje FPS. To si môžeme urobiť na to tutoriál až potom. Ak budete chcieť, samozrejme. Tu máte potom, no vlastne také blbosti. Tu dáte install a už sa... No, mne sa to nechce, čo to teraz? Ja už to mám síce nainštalované, ale ja nechcem, aby si mi to zase inštalovalo, ne. Stoj, no dobro. Zatiaľ nainštaluje, som sa to takto nainštalovať. A potom... Presne toto. 3 hodiny. Dobre, vám sa to nainštaluje. A keď sa vám to nainštaluje, keď nechcem tako veľmi prebiehať, ale... No, 3 roky, 8 rokov, 10 rokov. Proste vám sa to inštaluje, takže... Tu máte potom aj tie blbosti, v ktorých to je a potom si to môžete tam aj prehľadnúť. Takže ja sa pozriem na... Blbosti. To vás vôbec nemusí zaujímať. Tak tu máte vlastne celú tú blbosť, ktorej to máte uložené. OK, takže už by sa to mohlo kurva nainštalovať. OK, takže keď si to nainštalujete... A počkaj, nie. Hodím normálne a ja som hodím strich, takže strich. OK, takže očivne sa tomu takto nechce. Takže na to... Dobre, tak vám by sa malo potom vlastne nahodiť dať čo takéto. Takáto ikona. Taká... No, dobre. To si otvoríte proste, ja to už tu mám otvorené. Takže vám sa sem potom nahodí takáto ikona. A teraz, pre tých, ktorí so mnou hrávali alebo dačo také, ak si so mnou chcete zahrať alebo pokecať proste, tak... No, ako som to... Tu máte IPčku TSK, na ktoré proste bývam a som tam skoro non-stop. Takže mi už prosím vás nepíšte, kde s tebou môžem volať a také blbosti. Bo ja vám na to neodpoviem. Chápete to? Takže tam proste sa sem konektnete, sem si napíše nick a tam proste tú IPčku konektne. Už to konektlo. Hodinu. A už ste proste na TeamSpeaku. Vidíte. Je tu strašne miliarda ľudí. Veľa ľudí proste tu je.
hráva tu fakt dosť ľudí. User disconnected from your channel. Vidíte? Uííí. Takže... OK. To som ja. Takže... OK, takže to by bolo pre tento tutoriál všetko. A ja sa s vami lúčim. A tento tutoriál, tento tutoriál je hlavne pre človeka menom ako 1, 2, 3, lebo OK, takže a ešte ako si môžete vytvoriť rúmku na TS-ku. Vidíte, toto sú rúmky blbosti a tu máte, že dočasné místnosti. Tento typek si tu už vytvoril rúmku Assassin's Creed 4. Takže, rúmka sa vytvorí normálne, že proste kliknete sem úplne dole pravým, tu máte Creed Channel a sem si proste napíšete hociaké meno, napríklad bla, sem si proste napíšete password, hociaký tam môžete hocičo napísať a sem si môžete nastaviť, že či chcete alebo nechcete mať v rúmke vlastne obmedzený počet ľudí, byť max user. Takže OK, takže si vytvoríme proste hociakú rúmku. Okay. Takže vás to movne do tej rúmky. Tu si môžete proste... Microphone muted. Microphone activated. Sound muted. Sound resumed. See you soon. Welcome back. To znamená, že nebudete vás počuť nikto na TeamSpeaku. Microphone activated. To znamená, nič z TeamSpeaku nebudete počuť, iba pouk. Sound resumed. A to znamená See you soon. Takže nebudete počuť asi ani pouk, myslím. Welcome back. Takže tak. Pozerám. OK, takže tu si môžete nastaviť blbostičky. A ešte ľudia, ako sa píše pouk, hej? Aby ste si nemysleli, že tu kecam o takých poukoch a blbostiach. Hej, tak ja napríklad napíšem... Komu napíšem pouk? Koho pouknem. Dobre, ale počkať. Tak proste, pouk sa dáva tak, že proste kliknete na toho hráča pravým a tu máte pouk klient, alebo open to text, to sú PMky, toto už sú už permise na toto. A to add friend a add as blocked, takže proste, že toho človeka si bloknete, alebo bude mať taký zelený nick, napríklad ako tu Meli, alebo nikto. OK, a tu máte vlastne friendov všetkých na TeamSpeaku, vidíte, ich mám veľa. Tu si to môžete proste prečítať. A proste vyskúšam niekoho pouknúť, takže... Tak. A potom vám to vlastne napíše takéto blbosti a to už netreba čítať. Alebo počkajte, to skúsim zase pomôcť. Tak. Čiže volám sa tu Endragon, mám tu japičko a som tu proste pán. Každý ma tu skoro pozná, ale to nevadí. Dobre, nepozná ma tu skoro každý. Nepozná ma tu skoro nikto, okrem tých, ktorých mám v priateľoch. A on ma asi nepoukne naspäť. Tak počkajte, strich. OK, takže už by mi mohol prísť ten pouk. Hey, wake up. OK, takže toto sa... OK, takže toto by bolo pre toto video všetko. A ja sa s vami lúčim z tohto tutoriálu. A to by bolo pre toto... To by bolo vlastne pre tento tutoriál všetko. Vlastne takto som vám to nešlo, dáte finish. No.